Sme na návšteve u našeho klienta, ktorému sme dodávali na novú stavbu rodinného domu hliníkové okná, hliníkové terasové zdvižno-posuvné dvere, vchodové dvere a kombinovali sme ich s plastovými oknami a dverami. Následne sme montovali vonkajšie žalúzie v našom systéme Frontal. Hliníkové okná sú tu použité hlavne kvôli tomu, lebo výrobky dosahujú pomerne veľkých rozmerov. Máme tu nádherné panoramatické okno, máme tu pomerne vysoké terasové dvere a taktiež trošku väčšie vchodové dvere, takže hliník bol nevyhnutný. Samozrejme, zvolili sme variantu s izolačnými vložkami v ráme a v krídle. Trochu takou špecialitou bolo dostať tieto nadrozmerné výrobky na druhú stranu domu. Keďže sa nachádzame medzi ďalšími domami, nebolo možné dostať sa klasickými mechanizmami na zadnú stranu, na záhradu. Preto bolo nutné využiť žeriav 70-tonový, ktorý nám tie výrobky preložil až na zadnú stranu domu. Keďže požiadavkou klienta bolo zladiť tvar aj farbu okien plastových s oknami hliníkovými, tak toto nám trošku ešte vytvorilo vrásky na čele. Museli sme zladiť túto špeciálnu tmavú striebornú farbu v hliníku s paletou plastových okien. No a podľa vyjadrení klienta a samozrejme, že aj podľa nás sa nám to podarilo skvelo. Ak máte chuť, skúste si tipnúť do komentárov, aká je to farba okien. Ekoprofil. Najbezpečnejšie okná s 12-ročnou zárukou.